Ahojte, ja som Barbara. Ahojte, ja som Sára. Čaute, ja som Miška. Sme zo skupiny Girls a práve sa nachádzame v našom nahrávacom štúdiu, kde budeme nahrávať naše CDčko. Poďte sa s nami pozrieť. Nech sa páči. Čau. Tak to bude veľká vec, podpis, ctiteľ, športovec. Toto je Ujo Pišta, je Toto je Ujo Pišta, je náš aranžér a toto je jeho štúdio. 2, 3. Keď sa začnú chalani vyťahovať nad nami, keď sa tvária, že sú do nás zamilovaní. Som sa doje. Od Minitalentu sme mali vystúpenia. Vystupovali sme ako aj... V Nitre sme boli? Áno, boli sme ako vo viacerých mestách na Slovensku. Spievali sme tam naše pesničky, ktoré niektoré budú aj na našom na CD-čku. Na niektorých ešte pracujeme. Teraz? No, teraz. Začína! Ja sa nepočujem. Ja sa nepočujem. Ani ja. Ja sa tiež nepočujem. Ani ja. Nepočujem sa. Haló! Nerevte. Keď sa začnú chalani vyťahovať nad nami. Už sa nám stáva, že nás ľudia spoznávajú. Hovoria si, šuškajú si o nás. Fotia si nás niektorí. Do kina na Charlieho Chaplina, vtedy sa vraj obyčajne školská láska začína. Na tom CD-čku budú také pesničky napríklad od... Mariky Gombitovej. A budeme tam mať ešte veľa vlastných pesničiek, ktoré nám spraví Šašo z Minitalentu. Marian Čekovský. Pod každou lavicou malý sklad tajností, prvý list ľúbosný, v prstoch ti zašuští. Všetko bolo dobré. V prstoch ti zašuš, to nejde. No, musíš to vypichnúť, lebo ináč celé to bolo OK, jedine... V prstoch ti zašuští. Áno, v prstoch ti zašuští. Teraz nahrávame od Mariky Gombitovej pesničku Školská lavica. Pod každou lavicou malý sklad tajností, prvý list ľúbosný, v prstoch ti zašuští. Prvý list ľúbostný, ľahko sa rozlúšti, ten, kto ho napísal, z očí ťa nespustí. Každá lavica niečo skrýva, každá lavica. Dobre, OK, takže toto máme. E.T. volá domu. E.T. volá domu. Zdravíme všetkých divákov z Minitalentu. Ahojte. Šašočeky, mám teraz pre teba prekvapenie. Neverím. Mám pre teba prekvapenie. Neverím. Bude to pre teba prekvapenie? Neverím. Á, uvidíš, dámy a páni, teraz prichádza už známa a slávna skupina, ktorá vznikla v Minitalentu Show. Dievčenská skupina Girls! Ahojte, babi. Babi, to je Girls po slovensky, však babi. Ahojte, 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 to je Sára. Čaute. To je Barborka. Čaute. To je Miška. Čaute. No tak aké to je prekvapenie? No tak povedzte nám, opäť vás tu vidíme, sme veľmi radi, máte CDčko. A teraz čo, ako tu bude? No tak zaspievame vám pesničku Pubertu, ktorá sa nám veľmi páči a dúfame, že aj vám. A zložil nám ju Šašo, ktorému veľmi ďakujeme. To je fanklub. No stačilo. Postavte sa tu, to znamená, že toto je váš aktuálny single, tak sa to hovorí však? Áno, správne. Pesnička sa volá Puberta, text napísal Fero Malec a hudbu Marian Čeky, Šašo Čekovský, skupina Girls! Počúvam
reči našich zlatých mám, ako strašne šíbe nám, pravia nám to stále, stále počúvam, ako strašne šíbe nám, do uší si vatu dám, plné zuby mám, reči našich mám, na mňa čaká puberta, paspelá kamoška, pod oknom mi zahvízda a vôbec nepočká, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, milí dospelí, radšej trošku uberte, vy ste predsa tiež boli v puberte, príliš vážne nás teraz neberte, preto šibe nám, že sme v puberte. Na internete si to overte, aké je to zlé, keď sme v puberte, matky nerevte, radšej uverte, že sme v puberte a tu nám neberte. Z každej strany počúvam, reči našich zlatých mám, ako strašne šíbe nám, pravia nám to stále, stále počúvam, ako strašne šíbe nám, do uší si vatu dám, plné zuby mám, reči našich mám. Verte, bol raz každý z nás, uberte, splňte písny hlas, kamoška čaká každú z nás, nepočká, je tu iba raz, vonku na mňa čaká puberta, paspelá kamoška, pod oknom mi zahvízda a vôbec nepočká, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, vonku na mňa čaká puberta, paspelá kamoška, pod oknom mi zahvízda a vôbec nepočká, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, vonku na mňa čaká puberta, paspelá kamoška, pod oknom mi zahvízda a vôbec nepočká, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, vonku na mňa čaká puberta, paspelá kamoška, pod oknom mi zahvízda a vôbec nepočká, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, vonku na mňa čaká puberta, paspelá kamoška, pod oknom mi zahvízda a vôbec nepočká, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, s pubertou sa strašne krásne blázniť dá. No toto bolo perfektné. No tak počkaj, ale teraz, ja neviem, no tak ty povedz, si spokojný s prevedením svojej pesničky? Deti, ste spokojní? Áno. Takže, počkaj. Vonku na mňa čaká puberta, tá skvelá kamoška. Pod oknom mi zahvízda a vôbec nepočká. S pubertou sa strašne krásne blázniť dá. S pubertou sa strašne krásne blázniť dá. No tak ale opýtame sa aj našich hostí, ako sa im to páčilo, takáto premiérový single. Miška. No ja som rada, že vďaka Mini Talentu vznikajú rôzne triá, duety a tak ďalej, takže bude to veľmi zaujímavé, čo sa bude diať cez leto na Slovensku. A musím povedať jednu vec. Keď som mala ja 11 rokov a teda prišlo to na mňa to obdobie, že pubertálne, veľmi som nenávidela slovo puberta. Ja som na to bola strašne alergická. Ale vďaka tomu, že vy ste teraz vymysleli takýto pekný hit, myslím si, že celá ulica, normálne všetci celé školy budú pospievať: mama, čo chceš, som v puberte, daj pokoj. Však spievajú o tom aj v rádiu. Daj mi pokoj. To je výborné. Super. Andrej. Ja už som troška na to zabudol, ako tá puberta chutí, lebo ona má aj svoju chuť, vôňu, svoj rozmer. Niekedy neprestáva. A toto je práve tá situácia, že ja keď som počul tú muziku, tak ja som sa do tej puberty tak nejako vrátil
A už len tie tóny, už len tá muzika zrazu priviedla mi na jazyk tú chuť a tú vôňu tej puberty. Čiže ja keď budem počúvať vašu pesničku, vždy sa vrátim o pár rokov dozadu a to do toho obdobia, keď ešte sa hrával Rick Astley, toho nemôžete ani poznať, ale Rick Astley je presne pre mňa podobný štýl muziky, ako ste vy teraz predviedli, a keď pôjdete v tomto disco rytme aj ďalej, tak určite dobijete každú jednu hitparádu. Naozaj výborná pubertálna nálada. Ďakujeme. Olinka. Ja by som chcela dievčatá povzbudiť. Vy ste spievali, že s pubertou sa strašne krásne blázniť dá, ale verte, že blázniť sa dá aj potom, neskôr, keď už vás tá puberta prejde, takže zostaňte také hravé, také veselé aj do budúcnosti, ale zostaňte pri zemi, nebuďte namyslené. Dobre? Nie ste? Dobre. No ešte, že tak. Dobre. No, ďakujeme. No, vynikajúce. No tak ja začnem, že oni sú ešte aj strašne krásne. Budúcej misky, podľa mňa aj. Keď sa pozrieme už od hlavy, no tak ja keď si dám dole čiapku, tak ja sa nemôžem s nimi porovnávať, ale je to úplne nádherné. A keď vám to bude takto spievať aj naďalej, dievčatá, tak nám raz zakývate z Hollywoodu. Takže všetko dobré. Ďakujeme. Ďakujeme, to bola skupina Girls.